Čaute, čaute, to je Žorž, vítajte pri ďalšom Geometry Dash divákovčiny. Spotený som na koťava a ja mám ísť hrať vaše levely. No, dnes to bude ťažké, mám taký pocit. Hneď sa na to pustíme, ale ešte anketky v teple. Nič iné mi nenapadlo. No, minule som sa vás pýtal, čo hovoríte na môj charakter, ktorý vyzerá presne takto. 123 ľudí, že zlatučky, 17, že v pohode, 12 majú krajšieho, teda išli krcať a dvom sa nepáči. Potom som vám povedal, že mám nový SFX zvuk, ktorý budete možno aj dnes počuť. A teda som sa vás pýtal, či vás upokojuje. 127, že joj, ako. 18 rozptýľuje. 18 len trošku. 7, že katastrofa to je. A 3, že predošli SFX zvuk bol lepší. Potom som vám povedal, že ja som normálne trénoval. Hrával som Geometry Dash. A že či mi to veríte. 94 ľudí, áno. 25 ani nie. 14 mi nič neveria. No a potom tam bola taká hnusná pasáž. Normálne, že šipka takto rýchlo išla. Takto, že to čo je? Tak som sa vás pýtal, no že to čo je ako? 64 ľudí, že easy. 39 ľudí mi poprialo veľa šťastia. 14, že to je Geodash. 10 tiež nevedeli, čo to je. 5, že som nob. Potom som si tam spieval melódiu. A napadla mi taká situácia, že keď som v autobuse a chcem si spievať melódiu, ale nemôžem, lebo je tam veľa ľudí atď. Tak som sa vás pýtal, že či ste to zažili tiež. 52 ľudí, že koľkokrát? 19 párkrát áno. 10 ešte nie. 7, že autobusár má rádio vypaté. A 6 nejazdia busom. Ca. Tak poďme na to teda, no akože moc sa mi nechce vám povím, ale tak No, Electrodynamics, ideme na to, Georginko, level, názov levelu. Ideme play, poďme na to, som zvedavý, čo to dá. Čau George, udelal som ti level, nech sa páči, ďakujem krásne. Už som to zabudol hrať, vidieť. Už som to nehral týždeň a pol, vám poviem. Takto hop, hop, hop. Prdele, ale je to ľahké, to sa mi ľubí. Dobrá hudbička. A je to easy. No, no čo si mi pripravil ďalšie? Á, ufinko. Čo to je lodička moja, že ufinko, už som slepý aj. Dobre, ideme ďalej. Už som v polke, hop, hop. Jaj, však to boli jeminenko. Tam som mohol prejsť cestou, no nevadí. Chyba mi sa človek učí, ale je to ľahký levely. Dúfam, že ho dohrám teda. Ale páči sa mi veľmi zatiaľ, aj hudbička, design. Náročnosť, to je hlavné, ľudia. Tak a hop. Ale čo je? Čo to má byť? Tento tripod, či čo to je? Tripod, ak ste videli film Vojna svetov s Tomom Cruiseom, tam boli takéto stvorenia, zo zeme to vyvieralo. Hop. A ideme hop. Dobre, dal som to a teraz šipečka. Ho, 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 ho. Nej si Slovák. Dobre vedieť, ďakujem krásne, peckový levelík, normálne, trošku mi to dalo zabrať, ale aj ľahké jak fraška. Dávam ti lajčerinov. Level som udelal hneď po tvoj pozvance na stream, ajajajaj. Dal som jak ništ, takto si to predstavujem. Pár pokusov a levelík dohratý, nemordujeme sa s nejakým, no a toto čo má byť. High score, this isn't science rocky harder, long, bojím sa. To čo som vybral za level. Ukáž čo píšeš k tomu. This is my collab with Lucas0075 Pro CZ and Styrat99 Pro Georgia, ktorý to určite nedá bez practice modu. Choď tam volade preč. Ja ti dám, ja to dám všetko bez practice modu. Kúkaj na to. Aha. To čo bolo? Ah! Oh my goodness. Oh, oh. Pozdravím do videa, ďakujem krásne. Ďakujem, ideme, ideme. Ale to je ľahké. Neviem prečo to tak glamím, ale je to ľahké. Kúrnik, a spomalil mi lodičku. Čo sa mega teším. Cítim teda také mierne spomalenie. Hop, to prčic, prečo to tak. Dobre, budem ticho v tej pasáži. Dobre, a teraz sa tam nedostanem ani. Kokos. Hop. Blbé UFO, hnusné, nakazené, mimozemšťania všelijaký. Kto to sa najdal? Jasné, že vývojár hry, už minule som na ňo nadával. Budem asi aj teraz. Prečo som to dal prvýkrát a teraz sa tam nedostanem? Ja to nepochopím. Ale asi budem musieť zapáť ten praktizm, očak to sa nedá. Prdele! Hnusné UFO, rozbijem tam sklo. Nech sa tam ten UFO zadusí. Aha, aha! Ty kokos! Ja nevidím cestu, lebo tam sú nejaké dúhy. Skittles sa tam vyrába. No. Ešte žirafa tam chýba. Dúhy, na to vás je, ale cestu mi pekne vyznačiť to nie. Ja sa tu čo musím mordovať hneď na začiatku. Hop, hop, prčic. Hop, no, čo to je? Dobre, idem praktizmon, ja nemám na toto nervy dnes. Ja musím vedieť, čo je tam ďalej. Tuto pasáž už ovládam výborne.
Tento hnusné UFO nakazené. To čo je? Ja nevidím proste ten level tu. Modrá s bielou. V modrom le... No tak toto asi nechám na stream, vidím to tak. Toto mám dať na prvý krát, hej. Toto mám dať na prvý krát. To si sa s koňom zrazil. Ja? Toto, keď tak fifkovi tam rob takéto. Ja takéto možno o rok. Ne, toto... Ne, sorry, toto nedávam. Ďakujem krásne za levelík. Tento si ho ložím na stream, tam si ho pekne zahráme. Červený sú nejak paradajka v záhrade. Ale takto za to teplo. Test 1000. Ajajaj. Ukáž nejaký popisok. This is test is... Čo? This test is to see if you are good at flying and other things too. Prečo je to po anglicky? Mám taký pocit, že tento server... Server. Level nie je pre mňa. Lebo tam nie je nič o mne. Ale to je nejaký test len na lietanie. To sa mi ľúbi. Tu je len lodička. To je taký pohodičkový levelik. Aha, mincu mám, ďakujem. Woo! Oh, čo to? Da fuck, tam pojem asi dolom len. Ale ja viem lietať, ja viem nájsť ten balans na mojej lodičke krásnej. Toto zvládam pohodičkovo, všetko easy. Taďal to, už som si myslel, že som narazil. Tak, dobre, toto dávame. A dole a takto. Dobre, easy. Hop. Ale toto dám, toto je taký ľahký level, sa mi ľúbi. Aj hudbička je príjemná, naučím sa lietať lepšie. Ľudia, ak budete do... To čo sa stalo? Ak budete do budúcna robiť nejaký level, prosím, dajte tam nejakú iniciálku, že to je level pre mňa. Lebo, chlape, ty si sem dal popis po anglicky a vôbec neviem, či si tento server z nekadiaľ zobral a že je vôbec pre mňa. Lebo ja hrám len levely pre mňa. Keby bol tento server nejako ťažký, tak ho ani nehrám. Ešte nehovorím, že ho dohrám, ešte sa môže všeličo stať. Ale fakt, ja hrám len levely pre mňa. To som, čo som spravil. Dávame to všetko. Teraz tuto bacha, dolom, dobre, čakáme. Teraz tuto hore, horom ideme, hop. Ej, malá lodička. Čo to je? Prečo je tu múr? Toto čo je? Hop, že flying test. Však ale, kokos. Flying test a idem tam s kockou. Klamstva všade, lži, klamu ma. Svet je plný klamu. Ľudia, neverte nikomu, ani ničomu. Píše sa test lietania a ja tam idem s kockou. No videli ste to? To ako keby objednám si knihu, prečo som išiel horom. Objednám si knihu, píšu, že je fakt super a príde mi dotrhaný šlabikár. To je to isté. No tuto môžem ísť stále dolom, to je dobrá fintička. Tuto bacha teraz, to je malá lodička, hop. Tu je len takéto niečo. A tuto bacha, dobre, aha, no. Tuto lietam, nelietam, tuto hore. Aha, tu je, nie, gravitácia hnusná. Prečo mi sem dávate gravitáciu? Ľudia, nedávajte mi gravitáciu. Akože, videl som film Gravitácia so Sandrou Bullock a Georgeom, jak sa volal? Georgeom Clooneym, ako peckový film. Normálne trikrát som si ho asi pozrel, ale v Geometry Dash, keď mám gravitáciu inú, kým si môj mozog na to zvykne, to je katastrofa. Prvý level najlepší. Lahučky, krásny, hudbička, všetko ako má byť. Není tu nejaká findička? Proste, že pojem len dolom a to bude celý level, že pojem len dolom a vyhrám to. Lebo dneska nemám ako chuť na výzvy. Dneska sa moc na Geometry Dash necítim, ale povedal som si, že... A... Skúsime, dneska je piatoček, reku, že skúsim to. To čo sa, prečo ma to vyhodí zas hore? Slavu vašu tam, nakazený aj tento level. Všetko nakazené dnes. Ľahký to level a takto ho budem ja kaziť. No, tuto chillovacia ozóna, takto sa povozím ja a toto čo je? Hop, dobre, hore, gravitácia hnusná nakazená. Dobre, a toto čo je? What the fuck? Čo to? Hills! Kopce nejaké, ďakujem, áno. Tribeč, normálne, za oknom mám. Cííí, to sa mi ľúbi, dúfam, že tam nebude habaďúra, nebola. Ďakujem krásne. Páčil sa mi tento level, naozaj len, no, niečo, som tam, no, niečo, no, no. Ďalší levelíček, na rade, search. Prečo harder? Ale je to short. To ma naplňa odhodlaním, že toto dám jak malinu, ktorú si idem aj hneď otrhnúť. Ňam. No dobre, trošku som posilnený a ideme na to. To čo je?
To čo je? What the fuck? Ah, do prčic, čo to tam je? Čo sa tam vždy očobuchnem? Dobre, šipka. Prečo taká rýchla? Ja, tam sú tie korene hnusné. Hop, hop. Aha, tam je kopec. Ty vole. Ty vole, ale prečo je všetko červené? Ja potom sa neviem orientovať. Ty vole, to je taký dobrý pocit, keď sa vám darí. A potom prejde to nadšenie. Hneď takto na začiatok sem dáš trojuholníky. To je katastrofa, chlapče. Ale dobrá hudba. Sa mi veľmi ľúbi hudba. UFO, zase UFO. Opäť sa stretávame s UFOm. Marťankovia šeliaky, tie tabletky, či čo to je. Hop, a ideme. Hop, hop. Nice, to čo má byť? Však som sa trafil do stredu. Ja sa trafám do všelijakých vecí. Prečo som sa netrafil do tejto? Aha, hop, hop. Čo to je? Šipky oboje, double šipky. Takáto habaďora, tento začiatok to je katastrofa. Za to strhám hviezdičku. Ale toto ďalej to je už žizičko. Hop, toto ideme. Tu budú double šipky, hop. Tie si asi budem musieť nasvičiť, mám taký pocit. Je to trojuholníky, to si tam na keru slavu dal. Normálne mám nervy za tie trojuholníčky. Bolo by to easy, len... Nie, tam sú trojuholníky. No, teraz opatrne. Oh my god! Skoro. Skoro to tam bolo. Hopa! Jajajaj, šipky hnusné. Sa musím sústrediť, lebo... Koksu, za tento začiatok, jaj, tam by si husy hnal po poli. Dobre, toto je ľahké a ideme. Paráda hudba, ja to hrám len za tú hudbu. Design, všetko parádička, ale ja to hrám len za tú hudbu. Lebo chcem vedieť, ak to poje ďalej, ako za to skončí aj. Hnusné sekáče, to otupím hneď. Dobre, ideme. Hop. Lezie mravec po mne, to si robí srandu! Jau! Ty kokos. Neviem, či to tam bude vidieť na kamere, ale tu som niečo cítil. Mravec hnusne nakazený. Som to mal. Len príroda je proti mne, ľudia. Už keď je proti mne aj príroda, už je veľmi zle. To už akože... To som v ríti už. Mravec ma tu išiel zabiť asi. Do prdelky. Do piva. Do vody. Bán! Ti dám za toto. Aj tam tie hore korene. Na čo to tam je? Korene sú dole, pokiaľ viem. Prdele. Koksu, ten zvuk. Už keď ho počujem viackrát, už mi lezie na nervy. Nedá sa to tu tak spraviť, že náhodný generátor. Že dám tam 10 zvukov a bude sa to meniť počase. Teraz by bol, neviem, zvonček, teraz prd, teraz plač detský a tak. Aby som to mal také rôznorodé. Nie. Tu je len možnosť jedného zvuku. Dobre, idem practice mod, ja nemám na toto nervy už. Ja chcem vedieť, čo je ďalej. To máte ako s knihou. Viete čítať len niektoré slova, ale ste zvedaví, ako sa tá kniha skončí. No, tieto šipky vadné, hnusné, nakazené. Pome. Hop, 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 to koľko... Pekne, George. Takže, dobre, už som na konci. Ideme na to, na prvý pokus. Lebo tam sú trojuholníky, ľudia. Tam sú vysoké Tatry. Tri vrchy. Gerlach, Kriváň. A čo tam je ešte? Kľak. Hop, dop. Prečo sa to tam hen tak dáva? Ale bolo to skoro, na prvý krát. To sa musí uznať. Keby tam dáš aspoň jednu šípku. A ty tam dáš dve? Ale ako no, musím sa učiť pomaly aj na double šípky. Takže ďakujem krásne, no ale... Bože môj! Chcem po vás jednu vec. Ľahké levely. Nie, ja mám váš opak. Tak viete čo? Takto. Keď vy reagujete na opačné veci... Áno, tá... Tá fucking helvete röven ďavla fita, už som to mal. To som musel povedať. Keď vy reagujete na opačné veci, tak chcem po vás ťažké levely. Si, to sa mi budú hrať teraz tie ľahké. A však na tom nie je nič ťažké po... Šipky, a keď uvidím dneska šípku, a to som ich mal tak rád. Normálne, aké budem raz robiť autoškolu, tak pán inštruktor vedľa mňa sa bude čudovať, že čo sa rageujem. A to budeme ešte len stať na parkovisku. A ja už budem vidieť same šípky. Ale toto, choďte do ričišak, ale je to možné toto, aby som to takto failil. Ja som si myslel, že dneska vyberiem také levelíčky, také chillové, ale mýlil som sa. Zvlášť tam ten jeden, ktorý si musím nechať na stream, lebo akože... What the hell was that? Kurníka, toto, prečo tu failím? Prečo som sa tu zasekol, ľudia? Viete mi povedať? Prečo? Fuck! Kurňa! Ľudia, nechcete prísť na brigádu ku mne, že budete ma upokojovať?
ako takto, no, že, no, oťal poťal. Takže proste by ste ma tu tak pozbudzovali, že poď na to, dáš to, 5 euro za jednu smrť. Išli by ste, lebo ja fakt, ja potrebujem morálnu podporu teraz. Mne tu nemá kto teraz hovoriť, že poď dáš to. Ja, áno, konečne som sa dostal ďalej. A spelím to tam. Kurník, to je aj. To máte ako keď pečiete tortu, tešíte sa na výsledok, upečiete ju, ale padne vám na zem. To je to isté. Zdravím, ďakujem krásne. Nejakú morálnu podporu si tam mohol dopísať, lebo ja už nemám sil na toto. Tieto trojuholníky vadné, hnusné. Vašu slavu tam sekáče, kokos. To otupím. Prečo to tu kazím? Prečo? Však mi to išlo. Dneska nie je Geometry Dash deň u mňa. Hop, no hurá, hurá, kurňa. Nedávno som dostal takú otázku od diváčky, že či chcem dohrať celý Geometry Dash. No, ako rád by som dohral, síce toto sú levely od divákov, áno. Ale ako, ak ma toto čaká, tie demon levely, čo vy spomínate, ak ma to čaká niečo takéto, ja to odinštalujem a nezapnem to už nikdy. Ja sa vyvarujem slovíčkam ako nikdy a takto. Ale Geometry Dash, to je... Ešte vy sa mi niekedy vysmievate v komentároch. Ha, ten level, čo si dal na 100 pokus, ja som dal na 4. Kokos. Takto ma vy motivujete. Však dobre, to si ja zapamätám. Áno, neverím, Jemienko, Marienko, dal som to. Bože. Toto bol hnusný level. Ďakujem krásne, ale dávam like, lebo ja si cením každý levelík. Neviem ako, no, či je to ľahké alebo ťažké, ale ja som to dal na prvý. Pre nášho Georgika. Aha. 120 pokusov. Toto má prejť George, ja prešiel som. Neprejdem to ani za 100 rokov, prešiel som to za 5 minút asi. Myslel si tie coiny. Super, dobre ako no. Tak to som asi jediný somár, čo to dal na Steam plus pokus. Ísť ako facka, ako neviem, čo je na tom ťažké na tom leveli. Dobre ľudia, zahral som si niektoré vaše levely. Ďakujem vám veľmi pekne, že vytvárate levely neustále. Ja si to veľmi, veľmi cením, aj keď to možno na videu tak nevyzerá, ale naozaj cením si váš čas strávený nad tvorbou týchto levelov, hnusných, zákerných. Levely, ktoré nedohrám vo videu, tak nezúfajte, dohrám ich niekedy na streame. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, ak sa vám páčilo, budem samozrejme rád za like, za zdieľanie a za kliknutie na odberík. Teším sa na vás na budúce, dovtedy sa majte, ahoj! No aj, aha, dáme si truhličku, že daily. Ukáž, čo som dostal. Diamonds, she pray like diamonds. A ukáž toto druhé. She pray like diamonds. No a kde je tá rihaňa? Keď som dostal diamanty, očakávam rihaňu.